Nová súkromná ulička. Domy, ktoré si zamilujete. Rezidencia Hažín, váš nový vysnívaný domov s cenovkou od 179 000. Máme tu domy, ktoré máme postavené a pripravené na predaj. Nová prístupová asfaltová cesta, elektrika, voda a kanalizácia. Vybrať si môžeš dom v hrubej stavbe, holodom alebo dom na kľúč. Tento a tento už môžeš dokonca financovať aj bankou. Vidíme sa na prehliadke, majte sa fajn!